čakal. Jaj, akurát som sa vrátila. Počuj, tá medicína ale strašne pokročila. Ako? Keď som mala 17 rokov, tak som sa musela celá vyzliecť. Dnes už stačí len jazyk vyplaziť. James, strč kráve chvost do zástrčky. To na čo? Lebo mám chuť na teplé mlieko. Aha, ale ja mám pre vás niečo lepšie. Je to bude, madam. Nech sa páči. Ďakujem. Miešaný nápojí. Madam! James, je mi zima. Zavri okno. Zavrem. Madam, vám nevadí, že bývate pri autostráde? Nie. Madam, čerstvá tlač. Čerstvá tlač. Dobre, James. A je to tu! Zápas století! James, sadaj ku mne! To bude zápas Slovensko-Afrika! Áno, na to, čo som čakala. James, dones to rádio, pustíme si. A kde vlastne je rádio? V chladničke. Čo robí v chladničke? No, včera sa prehrialo, tak som ho dala schladiť. Jaj? Ale pohni, už sa to začína. Hneď! Rádíko? No, sadaj. Tak, môžem si pripraviť. Môžete. To bude zápas. Vítame našich poslucháčov, športovcov a tešíme sa spolu s vami na dnešný hokejový zápas. Práve zahajuje africký hráč 2 vhodením buly a už tu máme prvú zaváraninu, pre ktorú musíme zvoliť vhodné miesto a stále dávať pozor, aby sa nestalo, že by rozhodca odpískal a ukazuje našu prvú tretinu. Prasiat, ktoré majú radi voľný výbeh, pretože podporuje trávenie. Pre spestrenie krmiva im podáva krémové piškóty, ktoré pripravujeme z masla, do toho vrazím Druhý gól Slovenska, ktorého autorom je obávaný stredný útočník národného mužstva Bondra, ktorý po uvedení krmiva značne priberá na váhe. Po 3-4 mesiacoch sú schopní ísť pod nôh. Všetci diváci, ktorí načene tleskajú nášmu brankárovi Laštákovi, ktorý sa veľmi obetavo vrhol do rezáncov, ktoré predtým riadne omastíme, posypeme cukrom a tvarohom, takto chutia najlepšie. I mladým telatám. Pri väčšom počte bíčkov privoláme skúseného veterinára a okrem kusov určených pre ďalší chov, ich po 1 až 2 rokoch môžeme výhodne použiť v horských oblastiach. Dobytok, ktorému obzvlášť chutí bravčové upravené po čínsky. Pri tomto je nutné dbať, aby bolo dobre kyslé. Fúk do kravína, kde ho treba dusiť tak dlho, až pustí vlastnú šťavu. Takto upravený biftek môžeme zlepšiť pre zvlášť náročných labužníkov pri daní superfosfátu, ktorý rozprašujeme na veľkých plochách pomocou nízko letiacich lietadiel. Miesto superfosfátu sa môže použiť aj strúhanka a pridáme mleké mäso, smotan, nášho ľavého hokejového obrancu. Tam sa však pokus mocne Okunga 7. Je to krásny urastený plemenný byt, ktorý získal prvú cenu behom manželstva za tak dlhú dobu, keď sa iste stane z každej mladej ženy dobrá kuchárka, ktorá uspokojí i tých 20 000 divákov. Spolu s dojičkami JRDSLC, ktoré sa svedomito starajú o svoju bránku, na ktorú doráža všetkých 5 hráčov afrického tímu. Takže brankár Lašák má plné ruky práce. Našťastie sa ozvala píšťalka rozhodcu. Madam, čo ste taká smutná? Čo máte na srdci? Strojček, synak.
Ja mám tak rada našu históriu ľudí, našu históriu. To som si všimol. Knížic máte veľa kníh, ale najmä tých sexuálnych. Ale keď pre mňa je to už len história, James. Jaj. Ale keď si spomeniem na tie časy, môj Bonifác mal také havranie vlasy, chlpatú hruď, no, s ní som hneď ožila. Chceš vidieť fotku? Ukážte. No, tie tvoje, nemáš vôbec mysel pre romantiku. Ty len tie tvoje kriminálky, Madame. Las Vegas a Miami. Kriminálky budú neskôršie, teraz je práve v televízor, to máte tiež rada. Áno. Áno. No tak si pustíme, ale dones mi najprv klavír. Klavír, ale na čo vám je klavír? No lebo mám na ňom ovládatko. Tak. Ja vieš, čo mám? Chyť. Oriešky. Daj si. Sadaj. No, vieť? Nie, ďakujem, to sú vaše oriešky. Ale ja už nemám zuby, len si daj. Tak dajte, ja si rád dám. No, tak to zapni. Priberte mi.